je šťastný. Nechýbaj pred Pozeraj pred seba. Čo? Pozeraj reku pred seba. Pozri, Adelka. A jak tam všetko horí tráva. Všetko, ježiš, aha. A jaké veľké plamene. Ježiš, aha. Jak to horí všetko? Jaký plameň. Čože tam pomôžu? Nič. Božie horí. Božie, no. No, všetci Božie kamerujú. Však a čo sa môžeš len pozerať na to? Čakaj, tak ja to približím. Traktor a zavorať to. No, áno, pokiaľ